Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento plastový maliarsky valček, ktorý je určený na nanášanie farieb, na nanášanie tekutín, na nanášanie lakov, proste na úpravu interiéru, povrchov interiéru. Jedná sa o klasický valček, ktorý je lacný, ponúkame ho za nízku cenu. Tá ručka je dostatočne odolná, masívna, zároveň však ľahká pre ľahkú manipuláciu. Je dutá, takže si vieme do nej naložiť, alebo teda pridať palicu, pomocou ktorej sa dostaneme aj na vzdialené miesta, na vzdialené rohy, na vzdialené časti stien, stropov a podobne.